Jediný, co chci, abyste to neudělali tak, že jsem plnej jako jo. To nebyla moje vůle, že jo. Já jsem tam nezaklepal a neříkal, pánové, já bych chtěl k vám chodit donášet, že jo. Mě zmačkli v momentě, kdy jsem byl úplně v prdeli. Přišel takový hromotluk Estebák, z kterého se potom vyklubal rodinný Fízl Šípek. Rodinný, protože nás provázel vlastně celou tu dobu a pěstí mě srazil ze židla, takže to byl, což jsem si vlastně lepší začátek spolunažívání v filozofkách s STB nemohl vybrat, protože bylo hned všechno jasný. Rozklepal se úplně jak psychopat, vytěhl pištol, že ma zastřelí. A ještě mi hovoril, že kolega mi dosvědčí, že si utěkal. V polovici 70. rokov je československá spoločnosť politicky podrobená a dôkladne znormalizovaná. Režim buduje sídliská, verejnosť cvičí spartakiádu, oficiálna kultúra sa vyvinula do obsahovo vyprázdnenej estrády. V roce 75 byl zřízená 10. správa STB pod vedením Vladimíra Stárka, mýho menovce, jako jednu z prvních akcí. Začal s akcí kapela. Měl zmapovat, jaký tam jsou kapely, jaký mají přívržence, jestli to nemá charakter napodobování nějakého amerického způsobu života. Právě v roku 1976 vzniká první objektový zvezok, který se volá Mládež a neskôr Volnost. Se začíná objavovat terminus technicus volně žijúca mládež. My jsme byli učení k převýchově. Zatímco prostě tu starou generaci už prostě oni odepsali a proto měli tak v úzovkách starost o všechny mladý a o tom, kde se, jak se lidi, prostě mladí lidi shromažďují a co dělají a tak dále. Aby tedy udělali nějaký precedentní případ, tak k tomu právě vybrali v roce 76 Plastic People. A to okolí je zase samozřejmě. Bylo zatčeno 19 lidí. Spáchejte atentát na kulturu, probuďte Pátera Koniáše. Tak vymysleli hrubou neslušnost, že ty texty nabádají k hrubým neslušnostem vůči společnosti. V reakci na perzekúciu fanoušikov undergroundu dochádza v disidentskom hnutí poprvýkrát k širšiemu spojení rozličných prúdov a skupín. Dosáhli úplně opak toho, co chtěli, že vytvořit kolem toho undergroundu bariéru, to, že to jsou prostě nějaký narkomani a sociálové, no a dopadlo to úplně obráceně. A na základě toho teda se dala dohromady, že to je známá historie Charta 77, což byl podle mě jeden z největších počinů Čechů v 20. století. Žijí mezi námi. Před léty byly spíše raritou. Dnes je v ulicích především větších měst potkáváme častěji. Jejich zjev vyluzuje úsměv, někdy i odpor, strach nebo doslova šok. Tyto přívrženci punkového hnutí a nové vlny se začali stretávat a právě z těchto lidí se začali formovat potom budoucí členovia nám známých kapel a neznámých kapel. Punkový hnutí s svým hlavním heslem No Future komunistům velice vadilo. Výchova socialistického člověka měla propagovat ty světlé zítřky, tak tady oni jim říkají, že tam žádný zítřek není. Ta svoboda toho punk rocku a ty hudby, to po nějaký uprděný svázanosti 70. let najednou. Nikdo nás nechce, nikdo nás nemiluje, nikdo nás nemá rád. A když si vzpomínám ty koncerty, strašně je to bavilo, ta energie. Začátkem 80. rokov se objavuje v Československu fenomén punku a na něho reaguje i štátna bezpečnost. Začíná se představitelům punku venovat, vzniká celoštátna akcia s krycím jménem Odpad. Tam je zajímavý, že opravdu ten punk dusili mnohem víc, než potom už ten underground. Co
Začiatkom 80. rokov tu je plán práce druhého odboru správy štebe, teda políny vnútorného nepriateľa na rok 1982 schválený. A tu sa napríklad píše, citujem, v tejto súvislosti v súčinnosti s orgánmi VB aktívne rozpracovávať skupinu závadovej mládeže pangrokerov, snažiť sa ich riešiť hlavne teda po línii VB proste za nejaké tie delikty a jednoducho toto hnutie rozložiť a paralizovať. Prvú kapelu sme mali tých Panchartov s Braňom Alexom a so Suchom. Našťastie sa to nedostalo do rúk Eštebákov, lebo ten materiál, keby sa dostal do rúk, akože ja si myslím, že by nás asi na Sibír poslali, alebo neviem čo, lebo jediný text, ktorý nebol protikomunistický, ale otvorene, tak bol, že študujem za smetiara. A ináč všetky boli také, že ja neviem, nenávidím všetko, čo není punk, nenávidím Lesy, hory a ruský tank. Šikanovanie punkových skupín má podobu diskreditačných kampaní aj administratívnych prekážok, medzi ktoré patria tzv. Prehrávky. To znamená, že každá kapela, ktorá prichází a chce hrať veřejne, musí predstoupiť pred komisi, ktorá byla vytvořena z členů Národního výboru, z niekoho ze svazu hudebníků a potom z ideových pracovníků těch veřejnoprávních institucí. Ak si nemal prehrávky, pred každým koncertom si musel odniesť texty, ktoré budeš hrať na koncerte, na ten obkaz a tam obkaz dostal 10 textov, prečítal, opečiatkoval tie môžeš hrať a tie nemôžeš hrať. My sme tam vždycky byli ako punková kapela, ako jediný, a samozrejme sme to odehráli a oni řekli, no tohle my nemôžem povoliť. Na prehrávky sme si pripravili disco pesničku. Vieš si predstaviť s tými našimi hráckými schopnosťami v tej dobe, jak asi to disco vyzeralo. A to bola taká, že keď som celkom sám, len s náladou zlou, dal by som, čo mám, keby som bol s tebou. Tak sme šli do Prahy, že jo, že sme k přehrávkama, tam sedel Karel Hála, ožralej úplně jako kráva, což jako vynikající zpěvák, ale poplatnej tomu systému v té Lucerně a říkal, člověče, co to je za kravál? Teraz jsme to začali hrať, tak už pri prvom refréne normálně si dával nitroglycerinovou tabletku pod jazyk týpek a mával rukami, že stop. ŠTB pre svoje zámery využívala všetky existujúce bezpečnostné zložky a tak sa pankáči stávajú terčom šikany tajných aj uniformovaných príslušníkov Zboru verejnej bezpečnosti. Keď videli, že tam pri stole sedia pankáči, tak vy pôjdete do Antona, nás naložili a tak. Bežne sa stalo, že bez dôvodu nás zastavili a skončilo to tým, že som trávil noc na polícii, kde ma fackali normálni 50-tníci. Prišli ku mne ráno o 7, dvaja v oblekoch, červeným žigulákom a s kufrikovým písacím strojom. A že oni sú dokonca až tak benevolentní voči mne, že tak my ťa nezmlátime asi takou formou, ale ty nám tu budeš teraz rozprávať na kamarátov a na kolegov a zhaduj. Hral volejbal týpek, ma zbadal a do unimobunky. Tam nejaká česká rodinka, on že toto je akcia štátnej bezpečnosti, okamžite opustíte priestor. On mňa tak dobil, že som sa nasral a som mu jednu pesťou dal do ksichtu a vtedy sa rozklepal a vtedy som si všimol, že je chorý človek. Skončilo to tak, že ma zmlátili v mojej vlastnej izbe, rozbil som im písací stroj a odviezli ma na Gunduličov, kde ma zmlátili znovu. Vytiahol pištol, že ma zastreli. A ešte mi hovoril, že kolega mi dosvedčí, že si utekal. A ten kolega na neho skočil, vykrutil mu ruku. On by ma, lebo asi vedel, že je magor, čiže to bola taká, a to bolo na moje 15. narodenie na Zlatý. Čo je dôležité, treba povedať, že štátna bezpečnosť mala v rukách všetky dostupné prostriedky na to, aby dokázala preniknúť do akejkoľvek skupiny, do ktorej chcela. A my sme potom mali ten
tu verejnú skúšku v tom Morskom parku. Oni si myslí, že tam dojde 20 ľudí. Verejná skúška vlastne obsahovala to, že na verejnú skúšku ti môže prísť 10, 20, 30, 40 ľudí. My sme samozrejme ale nevedeli situáciu, že táto informácia bola, myslím, že v Rádiu Slobodná Európa, predtým, možno nejaký týždeň, zverejnená, že bude koncert. Takže myslím, že tam nejaký ten slzomák sa postral zavolať tých policajtov. Dopadlo to tak, že tam odohralo pár kapiel, na podium vtrhli policajti, povytrhovali káble zo zosilovačov, pred dvere nasúvali za Antonom a vyhaňali ľudí priamo za Antonom. Takže viem, že strašné výsluchy tam boli, vtedy bolo z toho strašné halo a poprask. Tí o 5. ráno ma zobrali z domu, to už tam mali, to už vypočúvali tých ľudí na chodbe a tí povedali teda, že alebo našli mu nejakých ľudí tie pozvánky, čo som rozposielal a teda aj našli tam aj moje benzíny, inflagranty. Tak tam už to potom bolo také samozrejme, také ťažké, nože obvinili z nedovoleného podnikania, lebo sozemáci tam sa vybralo nejakých 10 korún, tak sozemáci povedali samozrejme, že tie peniaze išli pre nás. Potom nedovolené, organizovanie nedovoleného zhromaždenia, druhý trestný čin a tretí nedovolené šírenie zakázaných tlačovín, tak to približne to bolo. Tak tam, proste tak tamto, tak tedy som išiel domov s takou malou ričkou. Po nejakom čase som dostal ďalšie predvolanie, no a tam tento Šaňo. Samozrejme, snažili sa na týchto mladých ľudí nasadiť práve možno na takéto zdanie istej generačnej blízkosti mladších príslušníkov. A práve na tom treťom oddelení pôsobil Alexander Križan. Začínal ako praporčík. Dolu podpísaný nadstrážmajster Križan Alexander vás týmto žiadam o preloženie na správu ŠTB v Bratislave. Ja, príslušník Zboru národnej bezpečnosti, slávnostne prisahám, že budem vždy rozhodne bojovať proti nepriateľom svojej socialistickej vlasti. To podpísanie bolo schválené tým, že došiel tam jedinýkrát, tam došiel nejaký, si predpokladám, že to bol jeho nadriadený, taký fúzatý týpek tam bol, on bol tak stále ticho, že keby sa mi niečo stalo so mňou, ako hovoríš na ňo, tak toto bude potom, tvoj človek, on sa ti potom ozve, že on potom bude spolupráca pokračovať a obrnenou. Tak on tam bol pol hodinu, ako aby to proste, a že teda, vieš, čo sme sa dohodli, že tie koncerty a toto a ten časopis, oním, že áno, však jasné, dobre. Takže môj podpis teda prebehol takto. Modus operandi na to, jak mít nejlepší informace o nějaké skupině mládeže, byl jednoduchý, vždycky zaverbovat toho vůdce té skupiny. A pro ně pridělili, že pridělili jsme ti jméno zpěvák. A ja hovorím, že čo je také, že čo ja viem, že čo to je za tajné meno, keď ja som spevák, tak to každý bude vedieť. Tak potom mi oni pridelili Lano. Na spolupráce sme dohli dve veci. Budem ti oznamovať koncerty a budem ti odovzdávať vždy, keď vydám inflagranty, že odovzdám ti ho. Tak to bolo, že on proste vôbec sa nezasahoval, ale proste keď bol hotový, tak som ho musel odovzdať. V tomto bola naša dohoda, teda takto. Nespomínam si, že by niekde na skúške koník hovoril, že chalani, som s nervami úplne na dne, proste eštebáci ma tlačia k múru, musím to robiť. Oni hľadali tých hlavných organizátorov a typovali ich charakter, ktorý naozaj by mohol spolupracovať, ktorý nevyzradí spoluprácu, pretože predsa len tváriť sa, rozprávať niečo iné kamarátom a niečo iné potom zase štátnej bezpečnosti nebolo jednoduché. Nie každý to zvládol, vydržal udržať toto tajomstvo. Štátna bezpečnosť si musela naozaj veľmi dobre overiť, že kto bude najmä medzi mladými ľuďmi pevný akoby z pohľadu štátnej bezpečnosti a nevyzradí tú spoluprácu. Tak on by dal telefónne číslo, že na to budem oznamovať, keď tam som zavolal. Dobrý deň, tu je Lano. A že koncert zóny A bude 5. mája, alebo čo. Treba povedať, že napríklad Alexander Križan v roku 87 až 89 mal len troch agentov. Popri tom mal 5 kandidátov tajnej spolupráce, niekoľko dôverníkov. To som zistil, raz mi Leo Filip volal, že jeho otec Jaro pozeral nejaké spisy a že som tam vedený. Ja, že to není možné, čo Vtedy ma to dosť zasiahlo, že to jak je toto možné? Kedy, kto ma tam zapísal, že či tam není sfalšovaný môj podpis, alebo čo, ak to je podpísané, vieš? Tak ma zaujíma, že jak je možné, že som sa vyskytol v tých zoznamoch, keď nič som nepodpisoval a
je to také zvláštne. No a vlastne podľa tohto registračného protokolu, no. A v tvojom prípade je záznam, no. Že 21.9.1989 mm-hmm. problematike tzv. Voľnej mládeže návrh na zaevidovanie tohto spisu dôverníka predložil práve príslušník toho druhého oddelenia Alexander Krížan. Mm-hmm. Ty si ho poznal? Prišiel si s ním v kontaktu? Takto. Akože nepamätám si úplne všetko z tej doby, ale jeho tvár absolútne mi nič nehovorí. V 87. som zo zóny odišiel a po 87. si nepamätám, že by som niekedy bol na polícii. Štátna bezpečnosť mala viacero kategórií spolupráce a práve dôverník bol najnižšou formou alebo kategóriou spolupracovníka štátnej bezpečnosti, pretože jednak nebol viazaný nejakým podpisom k spolupráci. No samozrejme, dôverník nemal vedomosť o tom, že štátna bezpečnosť na ňoho vedie nejaký spis, že ten spis má krycie meno a že informácie aj o ňom, aj tie informácie prípadne, ktoré počas kontaktu s príslušníkom štátnej bezpečnosti povie, sa niekde evidujú a niekde zhromažďujú. Toto samozrejme nevidel. V roce 78 jsem udělal obrovský koncert jako pod fintou, že Maškarní ples, a asi 600 lidí si to tam prožilo, pobavili se a za 3 dny už jsem seděl na okresním na výslechu a když jsem se vrátil 1. dubna domů, tak tam na mě čekal povolávací rozkaz na vojnu, jo, takže oni to dokázali zařídit. Já jsem byl dost nepozorný a naivní a to bylo 10. výročí Palacha. Já jsem byl takovej rozčílený, že za 10 let po tom činu nikdo z těch mladých neví, kdo to Jan Palach byl. Tak jsem jim udělal magneťák, ten pohřeb jsem jim pouštěl a to všechno samozřejmě, že 2 nebo 3 mě udali. Že? Nakonec jsem dostal rok. No. To závadová mládež přesně dostávala paragraf 100. Jo, to tam na těch borech bylo asi 300 lidí a všichni to měli za 7 kulí jako v Sarajevu, jak je ve Švejkovi, tak něco podobného. Když jsem měl tak 14 dní do výstupu, přišel Bachař a řekl mi, máš nahoře náštěvu. Jeden tlustej, hodnej, druhej hubenej, zlej. No, začali, že mají na mě dost materiálu, fakt měli celý spis a že dostanu 6,5 let do Minkovic. No ale je tady jedna možnost, podepíšeš nám spolupráci a půjdeš domů a budeš to mít u nás dobrý a to. V tom vězení já jsem se podělal a řekl jsem si, já chci domů, jo, tady mi to dejte podepsat. Trvalo to verbování, trvalo asi 6 hodin, to bylo dlouhý. To oni prostě fakt jako mě měli nastudovanýho, rozebrali to jako úplně do detailů, pes, máma, brácha, úplně jako fakt jako měli na to čas, nakonec čekali na to celý rok, že jo, to. Mezi pankáčema měl státní bezpečnost zase poměrně širokou agentskou základnu. Při tom heslu No Future, tak tam se příliš ani nehrálo na charakter. Podepsat spolupráci, to tomu pankáčovi nedělalo zase až takovej problém. Nebyl jsem v ten moment žádný hrdina a ta situace, která nastala, se mě potom příhodně hodila k tomu, že jsem 10 let budoval tady punkrockový hnutí. Bohužel, no, bylo to tak, jinak by tyto kapely asi si neškrtly. Ale jako taky, že, co se dělo? Nic. Jo, jako. Občas se mě zeptali, co ten Vanek, a já jsem řekl, to je takový umělec, no, tak a bylo. Já jsem nikdy vlastně nedělal o punk rocku nějaký jako sepsat spis, nebo ne. V té době vlastně jako my se těšili z každej odrobinky slobody, která se objavila, lebo ta nesloboda se dala krájať, všade číhala za rohom. Udělal jsem koncert pro několik stovek nebo možná i 1000 lidí. Prostě to nebyl pro ně problém. Oni věděli, že potřebují důležitější informace, než je tohle, takže prostě zavolali do Teplic a tam přišel policejní ředitel a
těm dvou z kriminálky řekl, doneste kafe, asi tady s panem Růžičkou popovídám. Oni jenom čuměli, no a pak přišli s tím kafem, tak jsme ho vypili a on povídá, no tak běžte, no. A oni, jako stydím se za to do dneška, ale podepsal jsem to, ale jsou věci, které jsem dokázal, kdyby to tak nebylo, tak bych je nedokázal. V té době to byli hrdinově naši, lebo prostě to dali to, prostě, že mohl by ten koncert, tedy by v životě nikoho nenapadlo, že by to mohl být nějaký spolupracovník, alebo prostě něco takéto, víš. Jsem věděl, že to je zlá věc, jako to, že s nima spolupracuju. Tak já jsem asi šestkrát jako odcházel, říkal jsem, že už to dělat nebudu, že mě to je proti mému přesvědčení, ale oni mi třeba nechali měsíc a pak přišli znova a začali mi, že jo, vydírat, jakože povíme to všem a já jsem se toho docela bál, pak jsem si posléze uvědomil, že tak jim to měli říct, že jo. Když si představit, že by si povedal například tomu Krížanovi nebo někomu, že ne, já nechcem s vámi nič mať? Že za jaký okolo... Jako vtedy, hej? Tak představit si to viem, ale na čo by som to robil? Na čo by som, to je blbosť. Ak ti niekto podáva takú akože pomocnú ruku, sa mi zdá, tak som to bral, vieš, že to niekto nám podáva pomocnú ruku. Tak prečo by som povedal, že no. Dobrý, zdravím vás. Zdravím, vy ste pán Alexander Križan? Áno, som. Viete čo, došiel som za vami, taká vec, neviem, či si pamätáš zónu A ešte za socializmu? Pamätám si, ja nemám záujem. Nie. Už tu boli od vás niektorí, nie, lebo, viete nemusíte čo, to natáčať. Iba jedna taká vec, že ja som sa objavil ako dôverník, aby ste ma zapísal. No, poďte ďalej. Že ja neviem, že jak k tomu došlo. Sveto Korbel. Ja Sveto Korbel, chránite, poďte aj vy ďalej. No, lebo to mi nejde do hlavy, lebo ja som nič, nejaké kontakty neudržiaval. No. Proste, ja som tam vedený ako dôverník. Existovala nejaká taká spoločenská požiadavka dokumentovať nejaké nežiaduce javy spoločnosti. Mm-hmm. A k tomu, aby sa dokumentovali, tak najprv bolo treba získovať informácie. No na to sú nejaké legálne inštitúcie. Jasne. Nešlo o osobu Sveťa Korbela, o osobu Koníka. Tu išlo o určitý jav, ktorý bolo treba riešiť. Ja som robil podľa zákona. Či boli zákony dobré, alebo nie. Čo je to dobro a zlo? Môžeme filozofovať. Ano. My si to stanovujeme. No vtedy sa stanovilo, že toto nebolo dobré, pretože to zle vplývalo na mládež. Teraz sa z toho robí veľká nejaká problematika o prenasledovaní. Prepečte, technickú poznámku, že prečo sa skartovalo, že keď to bolo taká nevinná činnosť? Niekto to asi potreboval. Niekto to asi potreboval. Vydal sa príkaz a príkaz jednoducho... Neviem. Proste je to jeden zo spôsobov, ako upratať. Pre mňa táto problematika vôbec nebola srdcovou záležitosťou. Vám to poviem tak, jak je. Ale že ste sám, že aby... Nežiadal som. Ja som videl vo vašich spisoch, že tam bolo také, že chcel by som to robiť a tak... Tak, neviem na základe čoho a kde ste to vyhrábali, ale bol som oslovený. Možno, že dodatočne potom človek napísal, nebol som proti, to je samozrejme. Také mňa ale sebe... zaujímalo vlastne, jak to celé bolo, lebo mne sa zdá, že... To, ako to celé bolo, to som vám nepovedal, pretože ani sám celé neviem. Začiatkom roku 90, keď teda druhý odbor Eštebe zanikol, tak vlastne on ponúkol tie svoje služby aj novému režimu demokratickému, a tu čítam, z hľadiska súčasného poslania MV je z môjho pohľadu uvedená problematika potrebná a nutná s cieľom zosúladenia záujmov mládeže a vnútropolitické línie. Čiže vlastne vidíte, tí ľudia sa vôbec nemenili. On aj naďalej, aj v tom demokratickom štáte bol schopný, ochotný ponúkať svoje služby ako špech nejakých kultúrnych aktivít mládeže, keby sme to tak mohli nazvať vlastne. Zaplať pánbu, že tá doba je preč, sú iní nechutní svinstva. Ale
tohle jako bylo asi trošku za roh, no, to, co dělali oni. A ani za tohle je nikdo nepotrestal. Prostě ty lidi dostali vynikající důchody a jako žijou si veselé dál, jestli neumřeli. No.